Привет, Владивосток. Все даже легче, чем я надеялся. Капитан готов помочь, топливо действительно есть и недалеко, на Underground Submarine Base, обвесли. Единственная проблема — радиация в этом подземелье, как в Новосибирске. Ничего страшного, надо просто Бэрроу пару защитных костюмов со склада местного пожарного депо. Dámy a páni, já vás vítám na mém kanále u Metro Exodus DLC Sam Story. A momentálně už jsem nevydržel tento maraton a byl jsem hladný, tak jsem se najedl. A ako jsem popri tom upravoval zvuk audiostopy, tak normálně toto už je 11. časť. Wow! Predošetil tu Colonel to mal tuším len 6, to byly nějaké 3 hodinky, no ale to na už vlastně 10, čiže už nějakých vyše 5 hodin máme za sebou. Takže pokračujeme ďalej, tak jako sám teraz spomínal, že potřebujeme protiradiační oblek a ten už jsme blízko vedle hasičské zbrojnice. Takže počkej to. Nějak to puká, nějak to praská. Aha, teraz půjdeme do té druhé budovy a cestu přejdeme zase do třetí budovy, jasně. Takže doufáme, že tu na nebude nič. Nažhavíme káble. Tak, zapneme nočné vidění. Radši broky. Hm, těch moc nemáme už. Сгодится. Он если голодный, то как бы дрессируя посматривать на тебя начинает. Интересно, понял? Это понятно. Давай мы по сторонам поглядывать, а то провороним Серафима. Он точно всех шкафит. Это да. Вот только. Hore nič. Zaže municia.
мне брюхо к Христу уже принесла. Слышь, там реально сейчас было что-то такое? Вроде слышал, бля. Ты как, видел чё? Не, ни хера не видел. О, ну и добро на. Да ничего. Dobra, idziemy do. Gdzie jest ciek, kto? Aha, tam jest. Co za zvuky? Dobre, ty tam ostan. Ale mnou nepojdu. Kelu. Ček, hasni. Tak. Dobre, nič jas tu nie. Okej. Zatvorené. Всё равно там ничего хорошего нет. Ну ладно, я с тебя как тюленя сраного порву. Фуга. Что там нас видели? Так же доскусим другую сторону. Už co nepotřebujeme? Takže baterku by tu máme.
Že by nejaký šrotík. Nie. Že by to chcel prehodiť. Nie. Keľu. Len to bude hukot, keď vystrelím. A nemám na toto tlmič. Tlmič. Zhasni, zhasni, somar. Pohyb. Tam je. Teda moc ich tu na nebolo teda. Počkej, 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 aha. Tam to bolo zamknuté a tejto sa tam dá ísť. Taký znal zakrytá. Tak keď sa tam potom dá dostať? Zamknuté, tam zamknuté. Že jo, áno. Tu na zamknuté, čiže a tu na... to bolo? Nikto tu je. Čo sme zapli? To má byť akože v nejakom poradí to zapínať.
Фильтр. Ага. Опека си це на руку. О. На чем будет на аудице? Můžeme zkusnout tam, ale mě by zajímala ta jedna místa, proč je zamknutá. To možná třeba dodržet nějaký postup, nějakou sekvenci správnou. Zostalo. Nevidno. Jasně, jasně, jasně. To je vlastně ten... Takže není to správný postup. Zkusím teraz, jak jsem to mal, jsem mal napr. Postupně, potom jsem išel prvý, třetí, druhý. Takže teraz začneme tento, tento. Tento. Tak opačně, tak tento. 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 Takže poslední varianta. Tento. Tento. A na závěr prostřední. A niečo sa otvorilo. Oh. Ešte nejaký? Dobroty? Čo sa dalo. Tak si ešte pozrieme, že čo sme tu vlastne pobrali. Takže na pistolku. Ešte lepší. Dlouhá, nie. To mi je fajn. Toto je fajn. Toto je fajn. Takže nič prvratné sme nezískali, akorát tú vestu. A vestu môžem nahodiť na stole. Počkaj, tady to... môžem ísť tady to. Ups. Kursa.
Mal by v tých klietkách, ty. Moment, moment. Tu som. Ale tak pozrieme si, že kam. Tu nie je nič. Dobre, tak potom Moriku sa dajú ísť. Tu sme boli. Počkaj, ešte som neskúsil, že či náhodou aj tieto dvere sa neotvorili. To boli. It's locked. Nie. Takže ideme. Sme prečistili. Ten poschodí sa dostaneme asi jedine tajto. Z druhej strany. Jasné, zabarikadované. Čo on? Dobre, takže tu nás otvoríme bránu, aby sme sa tam dostali s čom. Počkaj. O nie! Fuj. Ja vlastne tam sú tie dvere preto zavrť, lebo sa tam nič neostať. No, takže toto je len taká... Aj tu nahore jeden, nejaký. Pobehaj. To sme tiež niekoho zabili, nie? Odstreli. No a toto sa mi nejak nezdá. To nás sa dostanem s člnom preč. Moment. Ja som potreboval tamto dostať a získať ten čln od nich. A až toto dole je hasičská zbrojnica. No, takže. Tu je nejaká mlha radioaktívna, ktorú musíme prejsť až tam, kde do Pulp Fiction. Ha. Máme až jeden filter. A už máme 2 minúty. 16. Aký mikrofón, že máme kde zahnať. Takže máme 2 minúty na jazdu, takže...
To na hry sa už nedá ísť? Tam sú nejaké okienka. Dobre, takže to rozbehneme tam. Počkať. Toto je nejaká zrada. My tu nemáme čln. Aha, ten čln je tu na. Počkaj, to z vody mi plne sk... Veď, štveraj. Je si tu na. Rýchlo. Toto. No. A teraz už mám... Teraz by sme to mohli zistínuť. Хорошо горят. Пусума... Nastupuj a pome. Zvládli cestu nohu. Kde sme? Áno, sme tu. Čiže tam tie dve miesta, to potom sa tam zastavím. A kto vtedy nazbieram nejaké filtre. No a...
No, vyzerá to tu na brutálne, no. Tam je nejaká budova, tam mám tiež niečo. Nie, otážniček mám rovno tu na pred sebou, ale sa už teším na budúce. Takže, akorej na budúce budeme už konečne v tej hasičárne. Ešte vidíme, že čo to tu je pred nami. A ak nazbieram dostatok filtrov, tak by som išiel pozrieť tie dve budovy tam, čo z tej otázničky. Ok, dámy a páni, tak to by bolo pre niečo všetko, ja sa na vás teším na budúce, majte sa krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľania, ahojte!